Rok 2016 nebol bohlijaký. Si vezmite iba politiku. V Amerike si zvolili nového prezidenta, ktorý vysiela divné vibrácie. Ľudia ho tak zmiešane prijímajú. A napríklad ja vždy, keď ho vidím, tak mám urgentnú chuť dať si pomarančový džús. A udierať ženy. Ale aj v našej vláde teda prišli nejaké nové postavičky. Sa zjavili, hej? Máme tu račkajúceho nadčloveka. A potom najnovšie tam máme aj človeka, ktorý sa stal kapitánom. Kapitán Danko. Hej? A napríklad veľa ľudí sa mu smeje, ale ja si myslím, že to má zaslúžené. Lebo tých nájazdov, čo spravil tento rok na slovenský jazyk, veľkou témou politiky minulého roka bol Brexit. Čo bolo vlastne, keď Británia odišla z EÚ, keby to náhodou nikto nezaregistroval. Hej? A samozrejme hneď sa ozvali aj nejakí Slováci, že nechceme diktát Bruselu. Hej? Čo ja bojkotujem, lebo viete, ako to oni nazvali? Že skexit. Pričom úplne zjavne správny výraz má byť sexit. Lebo to je to, čo predá tú kampaň. Si predstavte, iba taká reklama, náš račkajúci Führer sedí v koženom kresle, číta knižku, ružový župan, odhaluje ramienko. Nevidel som vás. Vítajte. Poďme sa pogospávať. Aj vy ste obyčajný človek, ktorý si myslí, že vie o politike viac ako všetci tí kaviarenskí povolači? Aj vy si myslíte, že by sme sa mali zbaviť diktátor Bruselu? Tak v tom prípade sexit. Lebo keď už... Lebo keď už si máme pojebať krajinu, tak sami. A ma tak napadlo, že keď už sú to aj takí národovci, tak prečo niečo slovenské nevymysleli radšej, hej? Napríklad slotchod. Alebo moje obľúbené eurodieb.